radi, že na tohto ročných dňoch mesta Žarnovica môžeme privítať aj legendárnu Metalindu. No skúste nám povedať, vy oslavujete tento rok 35. výročie. Ako sa cítite po tých rokoch? My tento rok oslavujeme 35. výročie a na základe toho sme vydali náš najnovší album, ktorý sa volá Moja hviezda žije, je pod číslom 16, čo je, si myslím, že dosť veľké číslo, že tých albumov sme už vydali 1 až 16, takže sa tomu veľmi tešíme a konečne sme zavítali do Žarnovice, cez ktorú stále prechádzame, keď chodíme na východné Slovensko. No moja ďalšia otázka bola, či ste sa už s týmto okolím tu stretli, alebo ste navštívili Žarnovicu, ako sa vám tu páči? Skúsime niekoho? Spevák. Neviem ako kapela predtým, ale ja som v Žarnovici prvýkrát v živote. A veľmi sa mi to tu páči, sú tu milí ľudia, dobré jedlo. Burčiak tu je. Burčiak, to som chcel povedať, že sme niečo už vyskúšali, ako sme prišli a každú chvíľu nás čaká vystúpenie, tak ideme do toho pomaly. Vlastne nahradili Paliho Drápáka v kapele. Asi pôsobíte, ak sa nemýlim, 4 roky už v kapele. Bola to veľká zodpovednosť nahradiť niekoho tak známeho v tej kapele. Ako ste sa cítili? Ako to vnímate s odstupom času? Chcem povedať, že celkovo spievať v Metalinde je veľmi ťažké, nakoľko tie piesne, ktoré skupina hráva, ktoré produkuje, sú, čo sa týka rozsahu, veľmi, veľmi, veľmi náročné. Ale tak ja to zvládam a ja som vždycky v tejto kapele chcel pôsobiť, takže ja som spokojný. Splnil sa vám 35 rokov teraz a presne vtedy, kedy my sme založili túto kapelu, tak on vtedy sa narodil. Toto je úžasná symbolika, samozrejme. Chcem sa spýtať, takou pikoškou možno je, čo som sa dočítala, že vy ste vlastne prespievali slovenskú hymnu a potom aj českú. A ako to všetko vypálilo? Aké ohlasy boli na toto niečo? Je to presne tak, tieto dve hymny sú na našom novom CD-čku, ako to Peťo spomínal, Moja hviezda žije. A ohlasy sú, ja musím povedať, že veľmi, veľmi pozitívne. Nechcem sa chváliť, ale je to tak. Čo mňa akože veľmi ako prekvapilo, bolo to, že sme si zobrali veľký súst akože koláča, akože je to veľmi sústo, veľké sústo, opravujem sa, lebo je to, prespievať slovenskú hymnu je veľká zodpovednosť. A to, že sa nám to podarilo, ďaká Pánu Bohu, nám prineslo aj úspechy, to, že to dokonca aj naši americkí Slováci pochválili a vtedy akože také píšu také pochválne vyjadrenia, že normálne až slzy do očí sa tlačia, fakt. Či to bol nápad vlastne niečo takéto prespievať, lebo povedzme si, však to je štátny symbol, hymna je hymna, už sa meniť nebude. Neviem, bolo to v štýle balady, alebo ste tomu dali ten rockový drive? My sme to chceli urobiť rockovo. Aj sme to urobili a v podstate prvý nápad bol už tak dávnejšie, lebo my sme hymnická kapela, ale môj syn Peťo, tak ten povedal, kedy už konečne urobíte tú slovenskú hymnu, no, tak sme ju urobili a dokonca jeden usporiadateľ chcel to mať na svojom podujatí, tak sme to urobili a vďaka všetkému a Bohu sa to podarilo. Toto som sa chcela spýtať, že neprejavili nejaké inštitúcie záujem o tú vašu hymnu? Možno ju uvidíme budúci rok, alebo kedy na majstrovstvá v hokeji? No, už prejavili záujem nejaký a aj sme hrali nejaké podujatia, ale ešte také, myslím si, že majstrovstvá sveta by bodli, akože myslím, že, lebo ľudia píšu proste na tých komentároch, že kľudne by to mohlo byť aj tá hymna sa objaví ako štátna hymna, že? Tejto naše, lebo ja by som povedal, že veľmi zaujímavá vec sa nám podarila. Že všetky deti začali spievať slovenskú hymnu, čo je akože si myslím, že taký veľký počin, že čo už viac tomu dodať. Takže naša krstná mamka je tu, to je skvelé. A prišli si dievčatko krásne. 16. radové CZ-čko skupiny Metalinda. Je na nich 20 perfektných pesničiek. Kľudne môžete tlieskať. A vy to teraz, ktorá spolu ideme pokrasiť, volá sa to Moja hviezda žije.
a dnes to bude pokrstenie a budeme mať tieto dve krásne krstné mamičky. Pomôžete nám potleskom a my ideme krstiť. Medzi nimi určite nájdete aj tie svoje, určite aj slovenskú hymnu, českú hymnu, no všeličo tam je. Tak ideme pustiť vodou, lebo voda je život a najväčší dar. Takže špeciálne vodou, dievčatka. Babi, ideme na to a vy poprosím jeden veľký rev. Vy máte za sebou balady, máte za sebou rockovú muzičku. Viem, že vaše témy boli rôznorodé. Dosť dlho ste sa venovali aj závislosti od rock, čo je dosť vážna téma. A vy ste sa ju snažili cez tie vaše piesne preniesť aj cez ostatných. Bolo to ťažké obdobie, alebo ako sa natvorili takéto piesne? Neviem, na koho môžem smerovať tú otázku. Podporili sme samozrejme myšlienku tohoto smeru, ako rozprávate medzi nami, akože muzikanti, kolegovia si tým prešli, videli sme, ako tým trpia nie len oni, ale aj mládež, aj keď v tých našich začiatkoch ešte, keď sme to robili, možno to ešte bol taký extrém, že tí muzikanti boli na očiach, ale tí obyčajní ľudia, ktorí boli užívatelia, ani nie. Teraz je to skôr naopak, že tej muzikantskej branži sa to stratilo a medzi ľuďmi je to rozšírené, tak dúfam, že sme tým niekomu aspoň, ak nie pomohli, tak minimálne otvorili oči, aby o tom rozmýšľal. Je to určité, má na zamyslenie a na ďalšie pokračovanie. Mňa stále udivuje vek 35 rokov. Spomínate si ešte na vaše začiatky, aké to porovnáte s dnešnou dobou, aké to je? Práve sme tu dnes stretli nášho zvukára z obdobia našich začiatkov a príjemná príhoda, teda pre neho nepríjemná, ale pre nás príjemná, zrušil svadbu ten pán zvukár a zostalo mu strašne veľa alkoholu. A my sme ho teda ten večer sa snažili vypiť, ale nepodarilo sa, no. Akože bolo ho dosť veľa, lebo mala to byť svadba východňarská pre 150 ľudí. Remízou to skončilo. To bolo už x rokov dozadu, keď ja som vypil gruzíňak na X. A potom celá kapela rozprávala 5 rokov, že aký to bol perfektný koncert. No tak bodaj by nie, však to sa nečudujeme. Ešte sa vás chcem spýtať, čo máte v pláne? Aj, vlastne aj touto troškou sme prispievali v boju proti tribočným. Ale áno, vy ste tak dobre zameraní, tak osvetovo. Vyskúšali, že drogy sú svinstvo, akože, lebo nám na druhý deň bolo strašne zle. No. Teda aspoň mne teda. Tak na budúcu pesničku môžeme čakať, že už nepí. Ja myslím, že tento problém nevyriešime asi my. My sa snažíme skorej spájať ľudí, lebo sila je v nás a v jednote je sila. Ja možno neviem, čo sa hodí po 22., ale vy ste mali celkom zaujímavý názov pesničky, že mám chuť na niečo dobré. Ako vznikla myšlienka tejto pesničky napríklad? Vieme, o čom asi hovoríme. Myslíte, že asi mi chýba sex? Ja neviem, všetci sa tejto vety strašne boja, ale akože ja si myslím, že to je každodenný problém. Všetci myslíme iba na sex, akože ja neviem, dokým sme zdraví, tak ja myslím 24 hodín. Deň. Ako to vnímate vy ako spevák? Dobre sa vám spieva táto pesnička? Mne sa všetky pesničky od Metal Indy spievajú výborne. Kto má na starosti tu všetko tie texty, že kto to všetko vymýšľa? Komu sa to plodí v myšlienkach? Budete vy. No, tak sem tam a ja. Akože Slnko nevychádza, si sa napísal Palo Jursa, alebo Jan Amos Jeanovi, ale teraz momentálne celý album som sa snažil v takých svojich myšlienkach, mal som veľa o čom rozmýšľať, o čom písať a myslím si, že za Andym sme to celkom dobre zvládli. No ja vám za kategóriu 30-tníkov pomaly, ešte nie, poviem, že Slnko nevychádza, aj to je krásna klasika, milujeme tie pesničky. Ako sa vy vysporadúvate s tou dobou, že ide ďalej vopred a snažíte sa byť iná, alebo kráčate, alebo si idete tou svojou cestou? Vidíte, aj vás sa už môžem opýtať. Bubeník, Peter Kolár, Banská Bystrica. Ja by som rád podotkol slečna, že máme pódium pripravené. A ja sa už tak strašne teším, že odpoviem vám veľmi rýchlo. Aká bola otázka? Ako idete s dobou? Snažíme sa ísť s dobou in, out. Dobre. Posledná otázka, vaše plány do budúcna? Naše plány do budúcna? Nejaké festivaly, koncerty, niečo nové?
je veľa festivalov, veľa koncertov pred nami, dokonca už na budúci rok máme rezervovaných kopu termínov, tak sa tešíme, musíme to poriadne rozpaliť, máme pripravené nové videoklipy. No presne tak a ja ešte len doplním, že plány Metal Indy sú vždy a vždy budú veľké, takže všetci sa majú na čo tešiť a stále sa budeme snažiť nejakú dobrú novinku vymyslieť pre ľudí, aby to pobavilo, potešilo a hlavne, aby to spôsobovalo ľuďom radosť. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že sme vás držali, áno. Oficiál Metal Indy, YouTube, Facebook, kliknite, odberajte, zvonček si dajte na všetko, čo budete vidieť, čo máme nové, budete o nás vedieť. Pre televíziu Panoráma Metal Indy!